Veľmi sme šťastní, že môžeme byť tu spolu s vami, radovať sa s vami a zdeliť sa s vami to, čo nám Pán Ježiš položil na srdce. Neviem, či ste počuli, že padla naša slovenská vláda a pred krátkym časom sme boli so Zuzkou navštíviť premiéra nášho. A tak sme ho posilňovali, modlili sme sa s ním a žehnali sme mu a odozdali sme mu Boží odkaz. A on bol veľmi vďačný, on z toho aj pochopil, že vlastne končí, ale pán mu aj ukázal a povedal, že ako dôstojne má to ukončiť. A veľmi bol šťastný, veľmi, veľmi sa radoval a veľmi ďakoval za to, že má bratov a sestry, ktorí o neho stoja, ktorí sa za neho modlia. A tak by som aj vás poprosil, že ak si spomeniete na modlitbách, denne, bratře, tak pomodlite sa za tohoto, za týchto našich bratov a sestry, ktorí teraz skončili vo vláde, lebo vlastne Pán Boh ich postavil v tom najťažšom, tej najťažšej situácii, keď bol ten COVID, keď stovky, tisícky ľudí zomierali a oni niesli to bremeno a modlili sa, celá vláda sa modlili, oni schádzali sa k modlitbám, aj tam parlamentné modlitby existovali. Takže tí kresťania sa skázali na modlitby, modlili sa tí ministri a ja verím, že to, prečo boli zvolení, vlastne naplnili. A teraz, keď skončilo teda to ich, tá ich služba, tak chcem vyjadriť, že som vďačný za nich, za každého jedného a vlastne to bol pre nás, veriacich ľudí, veľký priestor, aby sme sa modlili za tie naše krajiny. A ja teraz mám ešte ďalšie také zjavenie, že Pán Boh chystá niečo veľmi zvláštne, nielen pre Slovensko, ale pre naše krajiny, aj pre Maďarsko, aj pre Čechy, tak aj pre Poliakov. Takže veľmi vás prosím, aby ste nemysleli na zlé, ale na dobré. A ja to vidím, že blíži sa taká milosť Božia k týmto našim národom. Padla vláda a říkám, lidi, mám psát bratrovi, protože vím, jak si s tou vládou, a my taky, my se modlíme za naší, i za vaší, i za polskou. Ty jsem říkal, no ale teď on bratr dobře dostal určitě zjevení, že to přijde. Ano. A tak jsem říkal, on se bratr určitě z toho vyhrabe, aniž by mu něco. A měl jsem radost, když jsem tě viděl v tom autu. Ani jsem nemukal o vládě. Říkal, že už to máte za sebou asi. Ještě. Tak dotklo se to i nás, jako, víš, protože když jsme věděli, to bylo i vidět tady, že vy jste jinde. Teď pod touhle vládou jste byli jinde. Ale ještě tak, došel čas, viď. Ještě to, ta neskutočná nenávist toho liberalizmu. No. To je, vieš čo, to je duch, to nie je. A musím vám povedať, humanita a liberalizmus. Humanizmus a liberalizmus, moji drahí, to je sám diabol oblečený do pekného, takého priateľného rúcha. Ani nezbadajú ľudia, že proste pod tým rúchom tam sú kopita, že to je diabol. A aj teraz liberáli vlastne povalili túto vládu. Jednoducho, oni nezniesli, že kresťania, vieš, kresťania sú vo vláde. Nie. Ale že to boli kresťani Kristovci. Kristovci, to vyloženie. Však tu je moja Zuzka, môže povedať, jak sme boli na modlitbe aj s tým premiérom. Proste vrúcne volal k pánu a modlil sa proste. Celým srdcom sa modlil pánu. Nie za zachovanie vlády, ale za to, aby sa stala vôľa pánova, aby sa dotýkal každého jedného občana. Občana, že jo? Za každého jedného občana. A spomínam si, takto sa modlil, že Pane Ježišu, ty si ma položil do čela tohoto národa, pane.
A ja s tým, že ty si mi dal to právo, ty si ma tu postavil, ja na základe toho, čo si ty urobil, ja teraz volám teba, buď pánom tohoto národa, buď kráľom tohoto národa. Posilujte ho, to je krásny človek. Plakal ten človek. Tak, máš aj fotku niekde, nie? Fotku, jak sme Dobre, Lena. A teď na něj bude lítat bláto. Víš, já když jsem viděl fotku dneska ráno, jel jsem se díval do jeho obličeje, víš, jak tak jsem říkal, teď to chudáku chytáš. Ale víš, čo som mu, pán mu se zo mě odkázal? Že bude na teba dopadať blato, ale ty nesmieš hodiť ani najmenší kus blata naspäť. Nie. A tak bol vďačný, hovorí, toto som potreboval. Takže bol pripravený. Bol pripravený. Takže s veľkou cťou a s veľkou pokoj Boží a s veľkou láskou a cťou a pokojom odchádzal. On jedno špatné slovo, ja som počul jeho prejav, posledný prejav, ktorý mal, na žiadnu, proste na nikoho nič neházal, presne naplnil slovo pána Ježiša.